Ahoj, vítam vás v tomto videu. A toto video je info. A chcem vám teda povedať, že v každej výmene, čo som natočila, tak vymieniem len tým, čo sú na Slovensku, žijú na Slovensku, teda ak by niekoho chceli. Ďalšia vec je to, že niekedy teraz, v tomto týždni, alebo neviem, cez víkend natočím sa školu, teda ja už som jednu natočila, ale tá nebude s touto vôbec, nebude súvisieť spolu. A tretia vec je teda, že natočím také video na Vianoce alebo po Vianociach, čo všetko som dostala a tam ma budete vidieť do tváre, nie ako pečopaka, ale do tváre a budem vám ukazovať všetky veci, no skoro všetky, ak niečo nestratím, tak vám budem ukazovať, čo som to teda dostala na Vianoce od Ježiška a budú tam aspoň traja pečopáci, dvaja, neviem. A no, ešte štvrtá vec, že takedy tak na Vianoce alebo po Vianociach v januári by ma mala prísť moja prvá LPS-duga. Úplne prvá, takže sa na nej veľmi teším. A neviem, či vôbec príde, lebo je zďaleka. Nevymenila som ju, kúpila som ju. Je taká bledohnedá, má po sebe také tmavšie hnedé flaky. Je strašne pekná. Takže dúfam, že mi príde. No a toto by bolo celé info. A čau!